V prieskumoch naďalej dominujú Smer, PS a Hlas. Hamas sa má vyjadriť k návrhu prímeria v pásme Gazy. Hádzanárky Juventy Michalovce postúpili do finále Európskeho pohára EHF. Aj to boli dôležité správy, o ktorých vás počas víkendu informovala TASR. O čom vás bude informovať dnes, posledný aprílový pondelok tohto roka, avizuje DR. Vítajte. Vedenie Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie pokračuje v návštevách jednotlivých regiónov. Dnešok bude takýto rezortný deň Miry patriť okresu Svidník. Minister Richard Raši i štátny tajomník Michal Kaliňák sa stretnú s primátormi a starostami miest a obcí v okrese na severovýchode Slovenska. O investíciách, najmä financovaní regionálnych priorít, sa bude hovoriť aj počas dnešného dňa Združenia miest a obcí Slovenska v Nitrianskom kraji. Súčasťou dňa ZMOSu v tomto regióne bude okrem rokovania o problémoch miestnych samospráv i diskusia so študentmi Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. V múzeu SMP v Banskej Bystrici dnes slávnostne otvoria priestory novovybudovaného otvoreného depozitára. Projekt, podporený z norských grantov, prinesie možnosť návštevníkom spoznať viac zbierkových predmetov, ale aj spôsob uchovávania historických artefaktov. Poskytne aj možnosti pre interaktívne vzdelávanie žiakov a študentov. V nemeckom Stuttgarte sa začne proces s 9 obvinenými členmi krajne pravicového hnutia Rímskych občanov, ktorí pripravovali v Nemecku štátny prevrat. V prípade boli vyšetrované desiatky ľudí, rovnako vyše 20 osôb bolo na konci roka 2022 zatknutých. Vyšetrovací spis má vyše 425 000 strán. V Žiline dnes predstavia slovenský kontinentálny cyklistický tím Pierre Baguette Cycling Team. Pretekať v jeho farbách bude aj trojnásobný majster sveta Peter Sagan. Športovým riaditeľom tímu je jeho brat Juraj. Prežite pekný pondelok, v ktorom všetko dôležité, čo sa na Slovensku i vo svete udeje, nájdete v správach TASR na weboch teraz.sk a TASR TV.